Justin Timberlake musí zvíťaziť v pretekoch s časom. Dovolte, aby som vám predstavil svoju svokru Claru, manželku Michelle a dceru Sylviu. Vo svete, kde bohatí môžu byť nesmrteľní, keby si mal veľa času, skutočne by si ho rozdával. Chudobní musia bojovať o každú sekundu. Každý túži žiť večne. Sleduj sci-fi thriller. Nikto nesmie byť nesmrteľný, tak preto zomrie jediný človek. Vymedzený čas už teraz na Vojo.